Ďakujem, teda dobrý večer ešte aj ja raz želám všetkým, drahé sestry a bratia. Dnes si budeme spolu čítať a vykladať poslednú časť 3. kapitoly z 1. listu Korinským, to znamená, že 3. kapitola verše 16 až 23. Oni sú tu na nazvané oficiálne, že cirkevný zbor ako Boží chrám, tak to nazvali tí, ktorí pripravili celý tento seriál. Ja som si to trošku ináč nazval, ale to nevadí. Ale rád by som na úvod prečítal celú tú časť, ktorú dnes budeme vykladať. Takže 1. Korinským 3. kapitola 16. až 23. verš. Ak chceš, Števko, môžeš to tam prepnúť, aby to ľudia mali aj pred sebou. Ja to čítam z Biblie. Pavel píše, či neviete, že ste chrám Boží a duch Boží prebýva vo vás? Kto kazí chrám Boží, toho skazí Boh, lebo chrám Boží je svätý a tým ste vy. Nech sa nikto neklame, ak si niekto z vás namýšľa, že je múdry v tomto svete, nech bude bláznom, aby bol múdry. Lebo múdrosť tohto sveta je bláznovstvom pred Bohom. Veď je napísané, on chytá múdrych v ich chytráctve. A zase pán pozná myšlienky múdrych, že sú márne. A tak nech sa nikto nechváli ľuďmi. Veď všetko je vaše. Či Pavel, či Apolo, či Kéfas, či svet, či život, či smrť, či prítomné, či budúce veci. Všetko je vaše. Ale vy ste Kristovi a Kristus je Boží. To je teda dočítaná 3. kapitola 1. listu Korinským. Ja som mal taký zvláštny pocit, sestry a bratia, že vlastne ja mám štvrté takéto biblické štúdium a dal som si ich v tomto období od začiatku nového roku, lebo vedel som, že ešte v tomto období bude mať viacej času a bude môcť teda sa štyrikrát zapojiť. A takže ja som už vykladal aj úryvok z 1. kapitoly a trikrát som vykladal úryvky z 3. kapitoly a stále si pripadám, a vy to určite počujete z mojich úst, že hovoríme o jednom a tom istom, o rozdelenom cirkevnom zbore v Korinte, o tom, ako ten zbor stratil jednotu, ako sa zo zboru vytvorili skupinky, ktoré medzi sebou súperia a majú medzi sebou takú nezdravú rivalitu a navzájom sa ignorujú a ohovárajú a jednota zboru je rozbitá. Nie je to vôbec zdravé, je to úplne zlý stav a Pavel ho rieši a rieši ho už dosť dlho. Teraz končíme 3. kapitolu Korinským a vlastne od začiatku 1. kapitoly, okrem niekoľkých pár pozdravov a úvodných viet, Pavel rieši problém rozdeleného cirkevného zboru a je to na pokračovanie. A ešte je pred nami aj 4. kapitola, ktorá po sviatkoch bude vykladaná a ešte aj celú túto 4. kapitolu Pavel venuje problematike nejednoty a rozdelenia cirkevného zboru. A keď nad tým takto uvažujeme, tak si uvedomujeme, že tá situácia asi vôbec teda nebola jednoduchá. A že v Korinte sa rodí cirkev. Do Korintu prišlo evanjelium, rodí sa tam cirkev a deje sa tam mnoho úžasných vecí, ale zároveň sa tam deje niečo veľmi zlé. To, čo mu Pavel hovorí, že múdrosť v úvodzovkách a ľudská pýcha a ľudská revnivosť vyvolali teda nejednotu a Pavel to dnes nazve úplne otvorene, že to je kazenie Božieho diela.
Ja som na chvíľočku, keď som sa dnes pripravoval na, či neviem už kedy to bolo, na toto biblické štúdium, tak som si uvedomoval, že aké to muselo byť pre Pavla veľmi frustrujúce, že koľko námahy on investoval do toho cirkevného zboru. Len tam prísť fyzicky a začať tam nejaké dielo a udržiavať nejaké to dielo a tešiť sa z toho, ako sa to tam, to dielo Evanjelia zakorenilo v tom Korinte. A potom Pavel odtiaľ odchádza a dozvedá sa takéto ťažké veci, že ten zbor je nejednotný a rozdelený. A teda Pavla, pre Pavla to neboli fazulky, že no a čo, veď oni si tam niečo povedali, ale znova sa zmierili, alebo čo. Že Pavel cíti, že tá situácia je ťažká a teda rieši to, že prvá, druhá, tretia, štvrtá kapitola, dokola tá istá téma. Pavel hovorí o akejsi múdrosti v úvodzovkách. Dnes si znova presne povieme, čo asi má na mysli. Hovorí o ľudskom egoizme, pýche, súperivosti, o všetkom tom zlom, o tej zlej rivalite a je mu strašne ľúto, že to nové, čo vzniklo na svete, že cirkev Ježiša Krista, ono je to už rozdelené. Takže dnes končí Pavel tretiu kapitolu s týmto nejakým hovorením o nejednote a napomínaním k jednote. A tú dnešnú časť začína slovami a hovorí predovšetkým antickým, gréckym pohanom v Korinte. A hovorí im, teda, ktorí sa stali kresťanmi. A hovorí im, či neviete, že ste chrám Boží a duch Boží prebýva vo vás? A tým chce povedať jednu veľmi závažnú vec, že Boh vo svojej láske a milosti urobil niečo, čím akoby prekročil svoje vlastné hranice. Že Boh až do príchodu Pána Ježiša Krista na svet mal vo svojom srdci a pred svojimi očami predovšetkým národ Izrael. Tento národ si vyvolil a tomuto národu sa dával poznať. Tento národ viedol, tomuto národu sa stáročia venoval a Izrael bol skutočne vyvoleným Božím ľudom. A na adresu Izraela boli počas mnohých a mnohých storočí povedané úžasné veci a ten Izrael ako národ dostával vždy od Pána Boha také krásne tituly a také krásne oslovenia. A teraz zrazu Boh hovorí pohanom, ktorí s Izraelom nemali nič spoločné, že vy ste Boží chrám a duch Boží prebýva vo vás. Že uvedomte si, čo Boh urobil. Tu som to napísal, že Boh prekročil svoje vlastné hranice. Už pre Boha jeho vyvoleným ľudom nie je iba Izrael. Ale v Pánovi Ježišovi Kristovi si Boh prisvojil pohanov za svojich, na nich ukázal a povedal, že vy ste môj ľud. Na počiatku dejín spásy pohania vôbec nepatrili do Božieho záujmu, tam patril iba Izrael. A teraz v Pánovi Ježišovi Kristovi Boh pohanov vyhlasuje za svoj ľud, teda rozšíruje ten svoj láskavý záujem aj na pohanov. A tu na Pavel tým antickým pohanom, ktorí bývali v Korinte a uverili v Pána Ježiša Krista, povedal, že vy ste chrám Boží. Aký krásny titul. A duch Boží prebýva vo vás. Keď Pavel píše tieto slova, určite má na mysli chrám v Jeruzaleme, ktorý v tom čase ešte stál,
A pre Židov bol Jeruzalemský chrám miestom, o ktorom verili, že tam prebýva Božia prítomnosť. Tam prebýva Božia sláva. A je to jediné miesto, kde veriaci Žid mohol Boha uctievať. To miesto mu úplne Boha zosobňovalo. A teraz Pavel hovorí pohanom, ktorí uverili v Pána Ježíša Krista, že vy ste Boží chrám. Že nie nejaká stavba v Jeruzaleme, ale vy ste Boží chrám. A vo vás, nie v nejakej stavbe v Jeruzaleme, kde sú prinášané obete, ale vo vás prebýva Boží duch. A ja by som chcel vybrať a prečítať ešte niekoľko veľmi, veľmi podobných úryvkov z Pavlových listov, predovšetkým z listu Galackým, kde Pavel takisto sa prihovára pohanom a hovorím o tom, že ako si ich Boh v Pánovi Ježišovi Kristovi privlastnil a aké im dal veľké vyznačenie, že kým sa oni v Pánovi Ježišovi Kristovi stali títo pohania. Tak napríklad list Galackým, 3. kapitola, 9. verš. Ak by som to celé, alebo aspoň ten dôležitý veršik, že Pavel píše, tým, ktorí sú z viery, sa dostáva požehnanie s veriacim Abraham. Teda títo pohania, ktorí iba uverili v Pána Ježiša Krista, ale nejako rodovo nepatria do vyvoleného národa Izrael, teda sú iba z viery, tak o im sa dostáva toho istého požehnania, aké Boh zasľúbil Abrahámovi a jeho potomstvu. Že toto Pavel hovorí aj týmto korinským pohanom, ktorí sa stali kresťanmi, že teda podobné, tu na to hovorí teda galackým pohanom, ale to isté chce povedať akoby aj tým korinským, že oni sú účastní veľkého požehnania, ktoré bolo pôvodne slúbené Abrahámovi, ale teraz ho môžu zdieľať pohania. Alebo Galackým 3. kapitola 29. verš. Že ak ste Kristovi, ste potomci Abrahámovi, a dedičia, myslí sa Božích požehnaní, podľa zasľúbenia. Že ak pohan uverí v Pána Ježiša Krista, tak sa stáva akoby Abrahamovým dieťaťom a teda aj dedičom tých zasľúbení, ktoré dostal Abraham od Pána Boha. Znova také veľké vyznačenie pohanom. Alebo list Galackým 4. kapitola, taký dlhší úsek od 23. po 31. verš, ale tam má byť povedané ja to budem čítať celé, ale zdôrazním to, čo je dôležité. Že tu nás sa hovorí o Izákovi, o dieťati, ktoré sa narodilo podľa Božieho zasľúbenia a o Ézavovi, o dieťati, ktoré sa narodilo akoby takým tým prirodzeným ľudským úsilím. Že ten, čo bol od služobnej, narodil, teda Izmael, narodil sa podľa tela, ale ten, čo bol od slobodnej, teda Izák, mocou zasľúbenia. A to je obrazná reč. Oné matky znamenajú totiž dve zmluvy. Tá prvá z vrchu Sinaj rodí k otroctvu a to je Hagar. To je to je slúžka, z ktorej sa narodil ten prvý syn. A Hagar znamená vrch Sinaj v Arábii. Zodpovedá terajšiemu Jeruzalému, lebo ten je v otroctve aj so svojimi deťmi. A teraz dôležitý verš, že vrchný Jeruzalém je ona slobodná, ktorá je našou matkou. Napísané je totiž,
Plesaj neplodná, ktorá nerodí, žiasaj a výskaj, ktorá netrpí športné bolesti a tak ďalej a tak ďalej. Takže tu na takouto obraznou rečou Pavel hovorí pohanom, že oni, ktorí uverili, tak sa podobajú vlastne na ten vzťah, akoby, že Abraháma a Sáry, ktorá dostala zasľúbenie o narodení dieťaťa z viery, naozaj toho Izáka. A ten Izák, to je to pravé dieťa, ktoré sa narodilo z viery podľa zasľúbenia. A teraz Pavel hovorí, že áno, že vy ste presne takí pohania, že vy ste z viery sa stali Božím ľudom. A no a tu na tomto mieste, že stali ste sa občanmi nebeského Jeruzalema. Že to je znova také úžasné vyznačenie. To sú tri alebo štyri a ešte jedno s Galackým. Galackým 6. kapitola 16. verš. Skúsme ešte to. Že a pokoj a milosrdenstvo tým, ktorí budú konať podľa tohto pravidla a podobne aj Izraelovi Božiemu. Tu na Pavel pohanov nazýva pravým Božím Izraelom. Ja som vybral teda tieto štyri miesta z listu apoštola Pavla Galackým preto, aby som poukázal na to, ako sa Pavel snaží pohanom vysvetliť, ako Boh úplne zmenil ich status. Že oni žili ako pohania úplne bez Boha, bez zasľúbení, bez pravého poznania. A teraz v Pánovi Ježišovi Kristovi sa stávajú tým pravým Božím ľudom, duchovným Izraelom a je im dané obrovské požehnanie a sú účastní spásy. Takže toto Pavel takto píše do Galácie, ale platí to aj na týchto korinských pohanov, ktorí sa stali kresťanmi a z listu korinských, z prvého listu korinským z 3. kapitoly by som chcel zopakovať to, čo ste asi pred 3 týždňami počuli, že 3. kapitola 9. verš Pavel píše, že my sme Boží spolupracovníci a vy ste Božia roľa a Božia stavba. Znova také dva tituly, že tí pohania to nie je iba niečo také náhodné, ale že pohania sú poľom, na ktorom pracuje Boh. Vy ste Božia roľa. Že vy ste roľa, ktorú Boh začal obrábať. To je veľmi silný obraz. A že Božia stavba. Vy pohania ste stavbou, ktorú začal stavať Boh. Boh si ju privlastnil a stavia ju. Dva krásne, silné obrazy znova pre pohanov, a ktoré ilustrujú ich vzťah k Bohu. Vy ste Božia stavba, Božia rola a teraz 3. kapitola, 16. verš. Vy ste Boží chrám a Duch Boží prebýva vo vás. Všetko sa to takto znásobuje. Stále hovoríme o jednom a tom istom. Ako sa Pavel snaží vysvetliť pohanom, ako Boh úplne zmenil ich identitu, ako si ich prisvojil a privlastnil a požehnal a v Pánovi Ježišovi Kristovi ich povolal ku viere. Ja mám ešte takú túžbu citovať aj jedno miesto z prvého listu apoštola Petra z 2. kapitoly, veľmi známe miesto, že pristupujte k nemu, teda k Ježišovi, živému kameňu, ľuďmi zavrhnutému, ale Bohom vyvolenému a vzácnemu, a aj vy sami ako živé kamene budujte sa na duchovný dom, teda takisto na chrám. Že Peter mal presne tento istý obraz, že tí pohania sa stávajú chrámom, Božou stavbou, v ktorej prebýva Boh. To je cirkev. A že Ježiš, Pán Ježiš je základný kameň a všetci tí ostatní sa prikladáme ako také kamene k tomu základnému kameňu a rastie duchovná stavba, Boží chrám, ktorým je cirkev. A teda ja to už celé zosumarizujem už iba, že celý rad týchto prirovnaní o tom, kto sú pohania, Pavel menuje jedno za druhým a tým chce povedať,
Ten Boh, ktorý stvoril svet, ten Boh, ktorý si vyvolil Izrael ako svoj ľud, ten Boh, ktorý bol stáročia uctievaný v Jeruzaleme, v chráme, ten Boh, ktorý tu bol ale prítomný v ukrižovanom pánovi Ježišovi Kristovi, tak tento Boh si vyvolil vás, milí pohania, tento Boh vás, milí pohania, pomenoval svojim ľudom a požehnal vám. Tento Boh z vás vytvoril cirkev uprostred, ktorá je naplnená Svätým Duchom. A vy, milí pohania, ste sa teraz ako cirkev voči sebe rozdelili a rozkmotrili a prekárate sa a súťažíte a ohovárate sa a ste voči sebe rozdelení a ponižujete jeden druhého. 17. veršik. Kto kazí chrám Boží, toho skazí Boh. Lebo chrám Boží je svätý a tým ste vy. Preto Pavel toľko takýchto rozličných odvolávok, že kým všetkým sú pohania a čo všetko im Boh dal a sprístupnil a čím ich obdaroval. Napokon tí pohania sú Božím chrámom, cirkvou, ktorá je naplnená Svätým Duchom. A teraz títo mudrlanti korinskí začali ten Boží chrám kaziť tým, že súperia medzi sebou. Človek si snaží predstaviť apoštola Pavla, ako sa asi tváril v tej chvíli, keď písal tieto vety. Ako na jednej strane sa tešil z toho diela, ktoré sa začalo v Korinte. A na druhej strane, ako mu je veľmi ľúto, že ľudia to kazia. To je strašná frustrácia. Skúsme Števko, prvý list Korinským, prvá kapitola, 4. až 7. verš. Prvý list Korinským, prvá kapitola, 4. až 7. verš. Touto vetou Pavel ten prvý list Korinským začína, že a predstavte si, že on to píše ľuďom, ktorí kazia Božie dielo a ktorých 4 kapitoly karha. Ale celý ten list sa začína slovami neprestajne ďakujem Bohu za vás, za Božiu milosť, ktorej sa vám dostalo v Kristovi Ježišovi. Že ste v ňom boli obohatení všetkým, každým slovom a všetkou známosťou. Len čo sa utvrdilo medzi vami svedectvo o Kristovi. Takže nemáte nedostatok v nejakom dare milosti, očakávajúc zjavenia sa nášho pána Ježiša Krista. Pavel tu hovorí, že aký on je šťastný, ako Bohu ďakuje za to, že Boh v Korinte začal s tými pohanmi veľmi dobré dielo a obohatil ich a požehnal a povolal a tak ďalej, že Pavel vie ten Korint chváliť a má sa z čoho tešiť a je z tohto Božieho diela nadšený, ale tým istým dychom v tej tretej kapitole v 17. verši hovorí, že kto kazí Boží chrám, toho skazí Boh. Že zrazu taká hrozba, také veľmi silné napomenutie. A mne z toho vychádza nejaký taký ľudský portrét toho apoštola Pavla, že Pavel nikoho neodpisoval. Pavel vedel, že Boh začal jednať s hriešnými ľuďmi. Že Boh medzi hriešnými ľuďmi robí fantastické dielo, že Bohu treba ďakovať a chváliť ho a že treba byť trochu pripravený na to, že tí ľudia
z Božieho diela budú robiť niečo iné, niečo falošné. A že Pavel tých ľudí karhá a napomína, a trvá mu to v prvom liste Korinským 4 kapitoly, ako ich karhá, napomína, ale ani jedného neodpíše. Že on ich poriadne pokarhá, ale stále za nich ďakuje Bohu. No a v prvom liste Korinským od 18. do 20. veršíka, tu na to máme, hovorí také upozornenie pre nich, že nech sa nikto neklame, že nedajte sa oklamať, ako nepodliehajte vlastným ilúziám. Že ak si niekto z vás namýšľa, že je múdry v tomto svete, nech bude bláznom, aby bol múdry. O toto v tom Korinte ide, že Pavel tých ľudí diagnostikuje, že ich problémom je múdrosť. A človek si tak hovorí, a to, čo má Pavel na mysli, keď kritizuje túto múdrosť? To Pavel chce, aby kresťan nebol múdry? Aby kresťan úplne vypojil svoj rozum? Aby kriticky neuvažoval? Aby sa stal nejakým takým, akoby, že prisprosta s tým, že to je Pavlov ideál, že Pavel kritizuje múdrosť? Keď Pavel kritizuje múdrosť, tak má na mysli niečo iné ako to, čo my hovoríme svojim deťom, keď im vravíme, že musí sa učiť, aby si bol múdry, alebo správaj sa v živote múdro a tak ďalej. Pavel pod tou múdrosťou myslí zrejme nejaké také ľudské presvedčenie, ktoré aj Pána Boha dokáže zahrnúť do svojho presvedčenia. To môže byť aj pekné náboženské a kresťanské presvedčenie, ale Boh v tom presvedčení nemá prvé a najdôležitejšie miesto, ktoré by potom ovplyvňovalo všetko ostatné. Pod tou múdrosťou Pavel zrejme myslí normálny taký ľudský svetonázor, také niečo pekné a duchaplné, aj dobre duchovne to znie, aj je to také spirituálne a podložené a tak ďalej, ale Boh je tam iba tak použitý na niečo. Že Bohu tam dávam iba nejakú takú svoju úlohu. Boh tam iba niečo tak garantuje, alebo hrá tam nejakú takú rolu, ktorú ja mu prisúdim, ale inak nad tým všetkým mám dohľad ja. Tak tomuto Pavel hovorí múdrosť. A toto kritizuje. Že vy sa nekoncentrujete na Krista, na ukrižovaného Krista a z neho neodvodzujete všetko ostatné. Ale vy sa koncentrujete na seba, na tú svoju duchaplnosť, na tú svoju, akoby také, na tie svoje také duchovné konštrukcie, ktoré vy robíte, kde má Boh iba nejakú takú svoju úlohu a neuvedomujete si, že to nemá s evanjeliom nič spoločné. To nemá so zvesťou o ukrižovanom Kristovi nič spoločné. To nič nemá spoločné so zvesťou o Bohu, ktorý celého seba dal v Kristovi kvôli ľuďom. Toto Pavel kritizuje a hovorí, toto vás potom rozdelilo, lebo každý ste si vytvorili nejakú takú tú svoju múdrosť, ktorej fandíte a skupinkujete sa, rozbili ste zbor. Ešte raz, od 18. do 20. po 20. verš Pavel píše, že základom, spojivom, zmyslom alebo obsahom toho, tej cirkvi ako nového chrámu, ktorý tvoria pohania, nie je nejaká tá duchovná múdrosť, ale zvesť o ukrižovanom Pánovi Ježišovi Kristovi. Kto má ukrižovaného Krista, ten má to najdôležitejšie, čo Boh chcel, aby mala cirkev. Kto má iba nejakú takú tú svoju duchaplnosť, náboženskú alebo morálnu, tak ten spôsobuje iba skupinkovanie, rivalitu a nejednotnosť cirkevného zboru.
Pavel si uvedomuje, že práve toto zvesť o ukrižovanom Kristovi, ktorú tí korinskí mali prijať a neprijali miesto, nej si vytvorili tú svoju náboženskú múdrosť. Práve to rozbilo cirkevný zbor. Ak si ešte raz prehrnieme do prvej kapitoly prvého listu Korinským, tak ja ešte raz prečítam od 21. veršíka, že keďže svet vlastnou múdrosťou nepoznal Boha v jeho múdrosti, myslí sa vlastnou náboženskou múdrosťou, keďže svet vlastnou múdrosťou nepoznal Boha v jeho múdrosti, zaľúbilo sa Bohu spasiť veriacich bláznovstvom kázania o Kristovi. Lebo aj Židia hľadajú znamenie a Gréci hľadajú múdrosť, my kážeme ukrižovaného Krista, Židom pohoršenie, pohanom bláznovstvo, ale povolaným aj Židom, aj Grékom Krista, Božiu moc a Božiu múdrosť. Pavel tu nám hovorí a stále to opakuje, že tá zvesť o ukrižovanom pánovi Ježišovi Kristovi vždy bude vadiť tým, ktorí produkujú tú svoju takú náboženskú múdrosť a duchaplnosť. Pretože takíto ľudia vždy túžia sa nejako tak hlbšie a hlbšie ponárať do nejakých božích tajomstiev a stále chcú objavovať také nejaké hlbšie a hlbšie pravdy a tajomstvá a vstupovať do nejakých takých nových princípov a duchovných múdrostí. A zvesť o ukrižovanom Ježišovi je im bláznostvom, ako píše Pavel. To je pre nich niečo také príliš primitívne a príliš brutálne a akési také jednoduché a vysmievajú sa z toho odmietajú to. A Pavel o Židoch hovorí, že Židia zase v tej svojej náboženskej múdrosti stále chcú od Boha nejaké zázraky, nejaké prejavy moci, že Boh sa nejako mocne prejaví, niečo ukáže a zvesť o ukrižovanom Ježišovi je pre nich tiež príliš taká jednoduché, že čo sa tam ukázalo, iba tam vykrvácal jeden človek a to je všetko, nič sa nestalo, svet zostal svetom. Že pre nich je to zase škandálom povedať, že pohoršením po slovensky, že v tomto zomierajúcom človeku bol celý Boh prítomný a predstavil seba ako lásku. Že pre Židov je ukrižovaný Ježiš pohoršením, škandálom a pre pohanov je ukrižovaný Ježiš akoby bláznostvom, že im to nestačí, že je to strašne málo. Ale práve Pavel hovorí, že Boh celého seba samého vložil do ukrižovaného Krista. A že práve v ukrižovanom Kristovi je všetko a práve tento ukrižovaný Kristus je základom pre cirkev. Ešte raz čítam od 18. veršíka, že nech sa nikto neklame. Ak si niekto z vás namýšľa, že je múdry v tomto svete, nech bude bláznom, aby bol múdry. Lebo múdrosť tohto sveta je bláznovstvom pred Bohom. A teraz dva citáty je napísané. On chytá múdrych v ich chytráctve a pán pozná myšlienky múdrych, že sú márne. Že Boh celú túto múdrosť sveta obrátil na bláznovstvo, keď tu bol v ukrižovanom pánovi Ježišovi Kristovi. A toto je základ cirkvi, v ktorej prebýva Boh. Toto je základ cirkvi, v ktorej je Boh prítomný ako v chráme. Toto je základ cirkvi, do ktorej Boh vložil Svätého Ducha. Toto je základ cirkvi, ktorú tvoria pohania. Ukrižovaný Kristus. Takíto pohania sú nazvaní novým Izraelom a dedičmi podľa zákona a tak ďalej. A teraz Pavlovi je úžasne ľúto, že práve títo pohania to
pokazili, keď namiesto zvesti o ukrižanom Kristovi, na ktorej by mali stáť, pestujú nejakú svoju vlastnú múdrosť, či náboženskú, či filozofickú a skupinkujú sa a rozbijajú cirkev. Opakujem to už asi 10. krát, toto je taká základná pointa toho, čo tu rieši Pavel, že odmietnutie ukrižovaného Krista je základom pre rozbitie cirkvi. A naopak prijatie ukrižovaného Krista, tak to je tá úplná cirkev, ktorú Boh pomenoval, že toto je chrám Boží a duch Boží prebýva v ňom. Stále jedno a to isté. A Pavel ten dnešný úryvok končí takým niečím, čo by sme, sú tam dva veršíky, ktoré by sme mohli nazvať úplne taký hymnus, taká slávnostná pieseň, že tak nech sa nikto nechváli ľuďmi. Ste, začnite sa, pamätáte si, myslím, že pri prvom biblickom štúdiu, ktoré som ja mal, Pavel preberal túto tému, že kto sa chváli, nech sa chváli v Pánovi. Sme potom aj diskutovali o tom, že čo to znamená chváliť sa v Pánovi. Že nedokážem sa nechváliť, že musím svoj život komentovať, nedokážem sa nechváliť, ale ak sa chválim, chválim sa zásadne v Pánovi. A čo to znamená chváliť sa v Pánovi? A teraz to Pavel opakuje. Nikto nech sa nechváli ľuďmi. Tam by ďalej malo byť, že ak sa chválite, chválite sa v Pánovi. Ale veta pokračuje, veď všetko je vaše. Predstavte si, Boh vám dal všetko. Nie, že iba niektorých ľudí, ktorými sa chválite ako nejakými autoritami, že oni veľa vedia a vy k ním patríte. Boh vám dal všetko. Váš je Pavel, váš je Apollo, Kéfas a teraz Pavel ulieta. Váš je svet, váš je život, vaša je smrť. Vaše je prítomné, budúce, všetko je vaše. Boh je tak bohatý, že on vám daroval úplne všetko. Toto je vaša tá taká pravá sloboda a pravé obdarovanie, že v Kristovi mi Boh daroval všetko a v Kristovi som Boží. Teda patrím Kristovi a Kristus je Boží a v ňom som sa teda aj ja stal Boží, že prečo by som sa ja mal chváliť nejakým Pavlom alebo Kéfasom alebo Apolom, keď mne v ukrižovanom Pánovi Ježišovi Kristovi dal Boh úplne všetko. Že chváliť sa ľuďmi je obmedzenosť, to nie je sloboda. Ale chváliť sa ukrižovaným Kristom, v ktorom mi Boh daroval všetko, tak v tom je pravé obdarovanie a v tom je pravá sloboda. Takto Pavel takýmto krásnym hymnom končí 3. kapitolu 1. listu Korintským. Ak by som to mal jednou vetou teda všetko zhrnúť, tak tá veta možno by bola trošku dlhšia, ale znela by, že tí, ktorí uverili v ukrižovaného Pána Ježiša Krista, tak tí sa stali cirkvou. A v tej cirkvi prebýva Boh v moci Ducha Svätého. Boh už neprebýva ďalej v Jeruzalemskom chráme, kde sú prinášané obete, ale prebýva uprostred cirkvi, ktorá je s pohanou, prebýva uprostred cirkvi, ktorá verí v ukrižovaného Ježiša a vyznáva. A kto v tej cirkvi začne vyťahovať svojou múdrosťou nejaké detaily, že ja patrím tomu, ja patrím tomu a tento je lepší a tento je takto, tak ten tú cirkev rozbíja, ten kazí Božie dielo a toho skazí Boh. To je asi obsah toho, o čom nám dnes hovoril Pavel. A ja som tu naformuloval jedno posolstvo, že ak je cirkev taká dôležitá, ako vyplýva z dnešných Pavlových slov, a z nich vyplýva, že
Církev je nové miesto, kde prebýva Boh so svojím ľudom. Církev pre Pavla nie je iba nejaká taká organizácia alebo inštitúcia, čosi, čo sa objavilo zrazu medzi ľuďmi. Keď sa povie církev, tak si zvyčajne predstavíme aj častokrát také nevábne veci, ktoré majú kopu chýb a tak ďalej a tak ďalej. Ale pre Pavla je církev miesto, kde začal prebývať Boh v moci Ducha Svätého. Církev, ktorá verí v ukrižovaného Krista, je miesto, kde začal prebývať Boh v moci Svätého Ducha. A ak je teda církev takáto dôležitá, otázka znie, čo mám robiť ja? Aké mám ja mať postoje? Čím ja môžem prispieť? Alebo čoho sa mám práve zrieknúť, aby som, citujem Pavla, nekazil Boží chrám? Ale naopak, ako hovorí Peter, že budoval Boží chrám. Túto otázku kladiem sebe, ako človeku, ako farárovi, ako biskupovi. A túto otázku si položme všetci, sestry a bratia, že ak je cirkev tak dôležitá, ako mi to tu na Pavel v 3. kapitole Korinských vysvetľuje, že cirkev je chrám Boží a duch Boží v ňom prebýva, tak čo mám robiť ja? Aký mám byť? Aké mám mať postoje? Čím by som mal prispievať? A čoho by som sa mal zrieknúť, aby som cirkev budoval a nekazil? To by mohla byť taká veľmi osobná, intimná otázka na každého z nás, na premýšľanie, na kvetnú nedeľu večer. Predstavte si ten svoj cirkevný zbor alebo tú svoju komunitu, kam patríte v tom zbore, alebo to svoje vlastné pracovisko, kde sa ako kresťan pohybujete, ak má niečo spoločné s cirkvou. A premýšľajte, že cirkev je veľmi dôležitá, ako mi to Pavel opisuje. Jeho tak bolí, že tá cirkev sa rozdeľuje a preto opisuje, aká je ona veľmi dôležitá, ako ju netreba kaziť, ale budovať. A čo mám robiť ja? Kde mám prispieť, alebo z čoho mám odobrať, aby som cirkev budoval a nie kazil? A ešte zlatý veršík, ktorý deti sa zlaté veršíky učievajú na spameť, ale my sa nemusíme učiť na spameť, ale možno tento veršík aj viete, lebo je to jeden. To je taká otázka, že povedz mi 5 veršíkov biblických, ktoré vieš z pamäti. Ja verím, že mnohí by citovali práve tento. A vybral som ho preto, je z Rímskym z 8. kapitoly, teda úplne z iného listu, ale veľmi mi pripomína tie záverečné slova, ktorými Pavel končil 3. kapitolu 1. listu Korinským, tou hymnou na slobodu a obdarovanie, ktoré má človek, ktorý uveril v Pána Ježiša Krista. A tu na Pavel píše niečo podobné, že som presvedčený, tam v Korinským píše, že všetko vám Boh daroval, že váš je Kéfas, Apollo, Peter, smrť, život, svet a tak ďalej. A tu nám píše, že som presvedčený, že ani smrť, ani život, ani anieli, kniežatstva, prítomnosť, budúcnosť, mocnosti, vysokosť, hlbokosť, nejaké iné stvorenstva nemôžu nás odlúčiť od lásky Božej, ktorá sa prejavila v ukrižovanom Pánovi Ježišovi Kristovi. To sú úžasné slova. Že v ukrižovanom Pánovi Ježišovi Kristovi mi Boh daroval všetko a nikto a nič ma od Božej lásky v Kristovi nedokáže odlúčiť. To je základ mojej slobody. Nikto a nič ma nedokáže odlúčiť od Božej lásky v ukrižovanom Pánovi Ježišovi Kristovi. Toto, ak by vedeli všetci
v Korintě, tak by se ten zbor nikdy nerozdělil, ale oni každý mali nějakou takovou svoju vlastnou náboženskou moudrost. Chválili se lidmi a jejich moudrostí. Na závěr to čítám ještě raz tyto slavnostné Pavlové slova a po nich prečítam ještě raz záver z 3. kapitoly 1. listu Korintským, aby jsme si vychutnali, ako sa tie slova veľmi, veľmi na seba podobajú a ten, kto ich písal, bol jeden a ten istý človek, ktorý stále premýšľal nad jednou a tou istou vecou, nad tým, aké je veľké a slávne, že Boh tu bol v ukrižovanom Pánovi Ježišovi Kristovi a dal nám v ňom všetko. Tak list Rímským. Lebo som presvedčený, že ani smrť, ani život, ani anjeli, ani kniežatstva, ani prítomnosť, ani budúcnosť, ani mocnosti, ani vysokosť, ani hlbokosť, ani nejaké iné stvorenstva nemôžu nás odlúčiť od lásky Božej, ktorá je v Kristovi Ježišovi, našom Pánovi. Prvý list Korinským, 3. kapitola. Nech sa nikto nechváli ľuďmi, veď všetko je vaše. Či Pavel, či Apollo, či Kéfas, či svet, či život, či smrť, či prítomné, či budúce veci, všetko je vaše. Vy ste Kristovi a Kristus je Boží. Toľko Pavel argumentujúci za jednotu cirkevného zboru v Korinte a vyvyšujúci ukrižovaného Pána Ježiša Krista. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste ma dopočúvali až po toto miesto.